Doba je hektická, komunikuje sa stále menej a menej, priestor komunikácie sa okliešťuje a témou je to, že ako teda komunikovať, keď je zakázané komunikovať. A nie je to vôbec jednoduché v dnešnej dobe komunikovať, hlavne keď chcete povedať niečo, čo by sa nemalo hovoriť a pritom to treba povedať. Takže by sme sa porozprávali o tom, že ako to aj tak povedať bez toho, aby ste s tým mali nejaké problémy, ktoré nechcete mať. Lebo bežne to vyzerá tak, že tu je jeden subjekt a vy komunikujete s druhým subjektom. Takto sa to zdá, že to vyzerá. Lenže realita je taká, že náš intelekt funguje na takej báze, že je tu nejaká úroveň, čo je vedomie. A ľudia si tak myslia, že však oni vedia, čo rozprávajú a že však je mu to jasné, čo rozpráva a iba ten druhý sa mýli a ukazuje tým prstom, pričom 3 prstami ukazuje na seba. Pointa je v tom, že vedomie predpokladá to, že ja naozaj viem, čo komunikujem, som si vedomý toho a že to mám zvedomené tie fakty, ktoré odkomunikujem ďalej. Lenže realita je taká, že to, čím skutočne komunikujeme, je práve podvedomé úrovne psychiky. A to podvedomie je nejaký autopilot, ktorý je sformovaný dlho predtým, ako dôjde k tej komunikácii. A to by nebolo také zle, veď každý má nejaké podvedomie. Lenže, a tu sa dostávame k tomu, prečo vlastne celkovo internetové diskusie sú väčšinou nefunkčné, je, že tým, že sme neni vedomí, tak presvedčiť vedome niekoho iného vedome nie je možné. Neviem, či ste to niekedy zažili, keď ste rozprávali s niekým, že napríklad, že mu dáte nejaký link, že tento link si pozri a tam to hneď máš. Zabralo to niekedy niekomu? Reálne? Ako náhle sa začne pingpongovať medzi nejakými akože faktami a medzi nejakými argumentami, tak vždycky iba komunikuje vedomie s vedomím, zdánlivo, ale v skutočnosti jeden systém stereotypov je v rozpore s druhým systémom stereotypov a nikdy nedojde k zhode. A teraz navyše, a to sa iba bavíme, že vôbec je možné komunikovať slobodne a otvorene. Takže už nie je možné komunikovať slobodne ani otvorene. A preto je cieľom to, aby si ten človek začal dávať otázky na úrovni podvedomia. Aby sme my dokázali zmeniť systém jeho stereotypov na podvedomej úrovni a potom už toto nemusíme riešiť. A preto je naozaj napríklad z mojej strany naozaj, že výnimka, keď niekto mi niečo hovorí, že a podlož mi to a dokáž a čo a jak, je to absolútne zbytočná strata času. Fakt, že výnimočne niekomu niečo dám, že link, že toto si pozri. Väčšinou práve ide o to, že sa snažím dávať nejaké otázky a o tom bude aj dnešná prednáška, že aké sú také základné pravidlá dialógu, ktoré keď nie sú splnené, tak zbytočne vlastne tým strácate čas. Ale zase naopak, keď ich budete dodržiavať, tak máte šancu s vašim partnerom v diskusii niečo vyriešiť a hlavne nie je to nič protizákonné alebo niečo, čo by ste nemohli robiť. Čiže máte hneď 2-krát výhru. Samozrejme to predpokladá jednu dôležitú vec, a že ten človek má minimálne aspoň vidíte nejakú šancu, že je tam vôbec možnosť nejakej komunikácie. Lebo realita je taká, že on to vôbec nevyzerá ešte takto, je tu ešte potom, napríklad ten človek si myslí, že je subjektom nejakým, vedomým, lenže realita je taká, že tu je nejaký skutočný subjekt riadenia, ktorý vytvára systém jeho stereotypov a on je iba objektom, cez ktorého sa tie informácie pretekajú. Proste automat. Keď dáte, ja neviem, do hracieho automatu žetoník a on presne niečo zahrá, tak to je to isté tu. A aj by to ešte nebolo málo, a vidíme to stále viacej a viacej, tak je tu
jak sú cloudové technológie, tak cloudové technológie boli ešte predtým, jak vznikla technosféra a je to nejaký egregor, na ktorý je ten človečik napojený, cez ktorého on ťaha informácie. Čiže väčšinou to je tak, že nebaví sa vedomie s vedomím, ani s vedomie s podvedomím, ale vy sa v podstate bavíte s egregorom a vtedy je to v podstate stráta času. Respektíve sú také možnosti, že pokiaľ ste dosiahli ľudského typu stroja psychiky, tak viete napojiť sa na ten egregor ako programátor alebo admin a zmeniť informácie a algoritmiku toho egregoru. Ale to nie je téma dnešnej prednášky. Dnešná téma prednášky je to, že keď vidím, že to sa rozprávam s egregorom, že v podstate záleží to potom vždy od osobných preferencií. Každý má nejaké iné spôsoby. Napríklad Peťo by presvedčil ľudí, ktorými by som sa ja neբavil. A zase naopak, zase niekomu viem ja povedať, a by to počula a na Peťa by proste mával rukou. Čiže zase je to vždy o individuálnych kvalitách každého človeka, jak sa vieš na koho naladiť. A podľa toho vy to musíte vycítiť. A ja napríklad jeden taký príklad som mal úplne, proste to bol, keď si predstavíte takého typického mainstreamového človeka, ktorý proste, som si myslel, že v živote nikdy, ale vždy som mu tak s láskou proste naložil. Lebo to je zaujímavé, že keď ten človek reaguje, tak už tam je niečo také, že asi niečo minimálne chce vedieť. Keď nereaguje, tak nemáte jak. Ale keď minimálne aspoň komunikuje, aj keď možno útočne, alebo nejako sarkasticky, alebo neviem ako, tak keď mu viete dobre zareagovať, no trvalo to síce asi rok, ale zrazu proste ten človek mi v správach píše také veci, že ja neverím, že to je on. A to je na tom dobre, že ja som sa opäť pýtal, že počúvaj, ale že čo sa zmenilo, že kde sa to zmenilo? A on hovorí, že postupne, že začal som, že tieto a tieto veci si pozerať a zrazu sa to v ňom zmenilo, ale to bolo fakt, že by som v živote nepovedal, že on to bude. A to je také zaujímavé, že by som aj vám trošku dal takú nádej, že kým dýcham, tak dúfam a treba mať tú nádej, že s tými ľuďmi, aj ktorých si myslíte, že vôbec nie, tak zrazu vás prekvapia. Napríklad ten príklad sa mi teda stal presne. Ten egregor, že to není žiadne, že budú, hej, ale to je normálna technológia, je to informačné pole, inak povedané technicky. A funguje to asi tak, jak to akože po technickej stránke funguje, aké sú nosiče a tak ďalej, lebo každý informačno-algoritmický systém, človek, zviera, rastlina, potrebuje nejaký nosič, nejaký materiálny nosič, či je to, ja neviem, CDčko, alebo to vaše telo, alebo tak, to je jedno. Ale sú informačné systémy, ktoré sú nejako napríklad v elektromagnetickom poli, pri prenose rádiovom, televízom a tak ďalej. No a teraz preskočím, keď máte ako to, čo sa v ezoterike volá egregor, tak je to znova len nejaký algoritmický, teda informačno-algoritmický systém. A keď napríklad idete vlakom, nasadete do kupečka, tak po istom čase sa tam začne vytvárať, či už komunikujete verbálne, alebo nonverbálne, alebo aj, nejaké kolektívne podvedomie, nejaká kolektívna osobnosť. A takisto vo firme, takisto v nejakej sekte. To je len časovo, niektoré sú časovo obmedzené a niektoré trvajú aj stáročia, tisícročia, niektoré náboženstva. To je proste informačno-algoritmický systém nejakého kolektívneho vedomia a podvedomia, aj k tomu, neviem, či ešte dneska to budeme riešiť do akej miery, jak súvisí vedomie s podvedomím a celá tá mechanika. A proste v tom kúpečku začnete nejakým spôsobom komunikovať a začne sa tam tá kolektívna osobnosť tvoriť a postupne napríklad aj vo firme, bez toho, aby vám niekto vysvetlil, že čo, prečo, jak máte robiť, že niečo vám povedia verbálne, ale kopec vecí vy si myslíte, že intuitívne vycítite, čo sa tam hodí a čo sa tam nehodí. Takisto v nejakej rodine. Na tom, to je veľká časť riadenia celkovo v akékoľvek organizácii, sú tými psychológov, profesionálov, ktoré sa zaoberajú vytváraním tejto kolektívnej osobnosti, jej projektovaním, systematickým, metodickým projektovaním, aj v časovom horizonte, aj technicky a tak ďalej. Že to len k tomu, že egregor není žiadna akože vymysel, že z prsta vycucaná, že niečo ezoterické, blablabla, že to neexistuje, ale proste je to nejaká technologická dánosť, ktorá objektívne je prítomná. A teraz nosičom, čo je nosičom, to je zmeska polí, tak jak by vaše biopole. Biopole je súčet vlastne, keď si dáte
je tam tepelné pole, gravitačné, elektromagnetické a tak ďalej, niekoľko typov polí a keď si ich sčítate dokopy pomocou superpozície, na to sú matematické metódy, ak sa dá tie polové charakteristiky kvalifikovať a kvantifikovať a si ich sčítate dokopy, tak máte tzv. Biopole. Hej? A súčasťou sú aj ďalšie jeho zložky a v podstate ono tiež je nosičom takéhoto toho, čo sa volá, teda niekto nazve egregor. Taký jednoduchý príklad, že športový klub voľakí hokejisti, proste, že fanúšikovia ich podporili, tak vlastne tí fanúšikovia vytvorili voľakú energiu, ten športový klub HK Nitra je egregor. Vlastne oni tam posielajú tú energiu a tí športovci, na ktorí sú na to napojení, tak vlastne im sa lepšie hralo. Tak akože také úplne taký jednoduchý príklad. A treba DJ na nejakom koncerte, keď dobrý DJ vie urobiť tak, že tak naladíte frekvencia také im tam pustí byty, že treba nie všetkým, ale 80% tam tých ľudí, ak sa hovorí, ustrelí dekel, že dostanú sa do tranzového stavu. Hej. A treba hlavne si povedať, že egregor to neznamená, že niečo akože vyslovene zlé. Sú aj dobré egregory a zlé, hoci aké, rodinný egregor, hej, hoci aké sú egregory. Ale v rámci tejto témy, o ktorej sa bavíme, cenzúra a dnešná doba, je práve ten egregor taký dosť agresívny a dosť akože fatálny. Ale zase treba si uvedomiť, že toto, čo som ja hovoril akože o tej druhej strane, rovnako samozrejme pracuje pre nás. A to je tá prvotná vec, ktorú by sme si mali vždy uvedomiť, že neplatí to, čo ja vyčítam svojmu partnerovi v diskusii náhodou aj na mňa. Vždycky treba začať od toho, že vlastne baviť sa o tých predpokladoch a východiskách, s ktorými vstupujem do diskusie. No a ja som si tu predstavil alebo pripravil pár bodov, ktoré by sme si mohli prejsť. A tá vec, čo sa mi stáva často, je, že potom je nejaká téma, nahodí sa nejaká téma a teraz niekto keď zareaguje, tak ja sa nebavím častokrát ani o tej téme, lebo vidím, že ak ten človek zareagoval, že vlastne on má nejaké východiska, nejaké základné predpoklady, ktoré si buď myslí o mne, alebo o tej téme, ktoré sú proste úplne mimo. Takže to, o čom sa s ním ja bavím, je vlastne o tých predpokladoch, ktoré on vôbec má na to, aby si toto myslel. A vtedy je úspech, keď on začne rozmýšľať vôbec o tých predpokladoch. Hej. Taký príklad je, že napríklad určite sa vám to stáva, alebo sa to skôr alebo neskôr stáva, že zdieľaš zdroje z nejakého dezinformačného webu a to je proste hoax. Akože automaticky. A teraz je otázka, že áno a ty máš poprvé akože automatické právo určovať, čo je akože informačný a dezinformačný zdroj. To je prvá otázka, že ty vôbec, kto si ty, že ty určuješ, hej, to je prvá vec, že vôbec kde si zobral to právo ty hodnotiť niečo také. To je jeho nevedomý predpoklad, ktorý naťahal stade to. Že on niečo rozhoduje, čo je informačný alebo dezinformačný zdroj. Druhé je, že aké vôbec kritériá si dal tomu, čo je informačný, dezinformačný zdroj. Tí ľudia väčšinou nemajú ani šajnu. Oni len proste premiela sa cez nich proste nejaký program takto. Čiže máš vôbec na to právo takéto niečo ty robiť, kde si to zobral. Aké sú teda kritériá, ktoré nevieš ani definovať. A tieto dve veci automaticky vyplývajú potom tretia, že ty vieš vôbec posúdiť o tom, čo je ten informačný a dezinformačný zdroj. A zrazu sa vôbec nemusíte baviť o tej téme, ale najskôr vyriešte si tieto predpoklady a väčšinou, pokiaľ ste tam potom argumentačne zdatní, tak zistíte, že vlastne ten človek, pokiaľ sa chce samozrejme baviť, pokiaľ sú to iba útoky, hej, aj to treba vždy formulovať tak, aby necítil sa on vyslovene, že je zahambený, lebo tam potom už ide o to ego a rôzne veci. Že jedna vec je, či chcem toho supera akože, alebo partnera že zničiť v tej diskusii, alebo naozaj určitej ľudskosti a pokore a nejakej vzájomnom rešpekte sa ho snažiť proste zvedomiť. Lebo to by malo byť našim cieľom, pokiaľ je to možné. Predpokladáme tú vzájomnú úctu a vždycky sme ľudia a komunikovať takto. A preto by našim cieľom malo byť vlastne pomôcť tomu človeku, pokiaľ my máme tieto veci samozrejme zvládnuté. Vždycky zase musíme mysleť aj na to, jak sme na tom my. Niekde sa to v literatúre
vedeckej literatúre popisuje ako agregátny modul kolektívneho podvedomia, hej. Teta, akože ten egregor. No a teraz tí jednotlivci, keď identifikujem toho svojho dialogového partnera, alebo dialektického, dialogového skore, tak hlavne pokiaľ prichádza ku konfliktu, tak je dobré sa pozrieť na to a identifikovať, že v podstate tlačiarňou alebo printerom akej matrice, respektíve každý ten egregor má nejakú kolektívnu matricu, aj základný modul na algoritmicky, akým spôsobom on funguje. A to znamená, že identifikovať, že koho alebo čoho hovorcom on teraz je, hej? Aby som si uvedomil, že ja nie som v konflikte s tým jedincom, hej? Ale som v podstate v konflikte s tou jednotkou, s tým modulom, ktorého momentálne on prezentuje. On je súčasťou, samozrejme, tak jak každý človek, súčasťou viacerých modulov, hej? Svojho rodinného, pracovného, školského, kamarátov jedných, kamarátov druhých, možno nejaké náboženstvo a tak ďalej. A niektoré sa prelínajú, niektoré sú v konflikte vzájomne. To je akože otázka potom už schizofrénie do tej či onej miery toho jednotlivca, aj kolektívnych psychóz a schizofrény. Ale ten človek, proste, že ja v tom momente nekomunikujem s tým Férom, Jožom, Maťom, Ďurom, Máriou alebo s kým, hej, ale keď prichádza do konfliktu, väčšinou komunikujem s nejakým z tých modulov, ktoré on je súčasťou, hej. A každý v rámci toho modulu má zároveň svoju funkciu, hej. V niektorej je len user, hej, v niektorej je proste obyčajná baterka toho, že sa využíva jeho emócie, jak ten dal na námestie, hej. V niektorom má pozíciu, môže mať dokonca pozíciu admina alebo programátora. Čo sú akože vyššie pozície a potom sú ešte aj iné rôzne v rámci hierarchického systému konštrukcie tej danej kolektívnej osobnosti. To znamená, že uvedomiť si potom v ďalšom kroku prípadne, že na akej úrovni je on tam, že akú rolu pravdepodobne v tom väčšinou je to user alebo baterka. No, dobre. A vlastne preto si tu o tom rozprávame. Že minimálne jedna strana by si to mohla byť vedomá, lebo keď to nevie ani jedna strana, tak to je drvivá väčšina diskusí, že vlastne sa tam takto si tam pingpongujú stále, či už akože fakty, alebo akože urážky, alebo čokoľvek. A minimálne keď to máte vy už zvedomené, tieto základné veci, tak už inak sa budete pozerať na tú diskusiu a keď to majú obidve strany, tak vtedy je tu už, začína sa konečne ten dialog. Hej, vždycky je to veľmi ťažké, keď to vie iba jedna strana, ale reálne iným spôsobom sa to nedá vôbec otvoriť, ako tým, že začneme s týmito vecami pracovať. Lebo a ďalšia vec je, že vy takisto máte nejaké predpoklady, na ktorých vychádzate, ktoré on netuší, že máte tieto predpoklady. Hej? Čiže vy keď tam poviete niečo, ja neviem, COVID je umelo vytvorený vírus, no tak jak to môže na takéhoto niekde napojeného proste na tú entitu pôsobiť. Samozrejme, že pre nich je to úplne, hej, my už sme, to je to proste 10. krok, ktorý môžete povedať, kým tých prvých 9 pochopí. Ináč je to zase zbytočné a zase on iba automaticky spustí ten obranný mechanizmus. Každý egregor má takisto obranné mechanizmy, cez ktoré sa bráni a niektoré veci sú proste no-go, tak zbytočne mu to tam akože všetko hneď ako hádzať a vysvetľovať, keď to z hľadiska toho, akom je stave, nemá šancu pochopiť. Hej? Dobre. Nech sa páči. Ja mám otázku, že nakoľko je subjekt vedomý, keď je prepojený cez ten egregor, ale mne to príde, ako keby bol potom hypnoza. No áno, veď to krásne vidíme na tých diskusiách, že to vidíte, že vy sa reálne bavíte s nejakým proste posadnutým človekom. Hej? A on je vypnutý vtedy. A vtedy práve jedine, čo sa tam dá... Áno, to je... A to vidíte proste, čím viacej sú vyhecovaní a hlavne keď sa niečo nové, že tá vlna ide cez ten ventilátor, cez tieto subjekty riadenia, čo zase môžeme ísť, že tuto sú akože mass media, ale reálne aj mass media majú svoje subjekty a tiež sú iba objektom, sú iba prostriedkom, cez ktoré sa ovplyvňujú masy, hej? Ale keby berieme toto, tak tu je tzv. Ventilátor, že sa tie informácie, hej, keď ide nejaká nová vlna, proste niečo, tak všade sa to chrlí na toho človečíka zo všetkých strán a on proste potom už je v tej paralýze a vtedy je to proste v tomto, jak ste povedali, je to veľmi ťažké, no. A práve
ale treba si uvedomiť, že dať tomu ten čas, lebo ten príslušník davu väčšinou je to také, že to najhustejšie je to taký týždeň, dva. Keď niečo sa akože chrlí, vtedy sú úplne posadnutí a postupne, ak to vyprcháva, už potom sa dá zase s tým pracovať. Ale väčšinou, keď je v tom rauši, je to proste ťažké. Lebo on aj nevie, že nevie. Tam prevezmú riadené emócie, tie emócie sú riadené tým subjektom, alebo jeho sprostredkovateľmi, jeho nástrojmi. A tie prevezmú nad ním kontrolu. A on prehúpne do tzv. DMA módu. To sa volá v technickej terminológii je to Direct Memory Access. To znamená priameho prístupu do jeho pamäte, do jeho podvedomia. On sa nápojí na to kolektívne podvedomie, tam tá mechanika, to tiež možno inokedy si akože nakreslíme, ako to funguje. A on cez ten informačný kanál sa dostáva v podstate pod nepriame alebo dištančné riadenie toho subjektu, celej tej algoritmiky. A potom on sa normálne vypojí. A on zároveň ale môže byť do istej miery aj vedomý, ale to je do akej miery teraz hovorí jeho podvedomie, jeho vedomie a do akej miery hovorí to kolektívne podvedomie, na ktoré on tohto konkrétneho informačného modulu, na ktoré on napojený. Čiže to tam tiež môžem rozlišovať, aby som vedel, potom treba mu pomôcť vyklúčkovať, tak keď má niektorý hysterický záchvat, tak môžem urobiť napríklad takú vec, že keď je napríklad decko robí niečo nebezpečné, tak mu strelím po zadku, tak jeho nebudem asi byť, ale poviem nejakú informáciu, ktorá je pre neho šokujúca, ktorá ho zastaví, že proste zalápa po dychu, niečo absurdné, až možno, a vyskúšam raz, dvakrát, tam rôznymi spôsobmi to môžem urobiť, alebo niečo neštandardné poviem, Áno, že jeho to proste cvákne, keby som urobil miniskrat akože doňho, že to sa tiež, to vidíte v tých diskusiách politických veľmi pekne, že keď niekto používa túto technológiu, protitechnológia, oni sú mnohí na to špeciálnych školiteľov majú, tam sú celé tými psychológov, ktoré pracujú s tými politikmi, budúcimi politikmi, ale hlavne manažérmi rôznymi. A dávkujú tie informácie, že podľa toho vidíte, že koľko trikov im dali k dispozícii, lebo to sú všetko len triky, to sú nástroje, ktoré ich naučia, jak robiť s takým kladívkom, robiť s takým dlátkom, že keď robia nejakú sochu, klasický príklad, a niekto vie viac tých technológií, niekto menej, alebo scén cez strojom. Dobre, no a treba si vlastne uvedomiť, že... A to je to, že, jak som hovoril, že na každého môže platiť niečo iné, že viete asi, aké máte danosti, že jak s tým človekom komunikovať, vaše osobné preferencie, že na niektorého viete zareagovať, lebo vždy si treba uvedomiť, že niekde v hĺbke je stále tá dušička, tá iskrička, ktorá sa môže prebudiť a všetko si to zvládnuť. Lebo nad tým niekde tuto je ešte tá vyššia pravda, ktorá môže mať ten kanál priamo do toho človeka, že ho takzvané osvieti, A vy to v ňom spustíte nejakým spôsobom, že niečo mu nakopnete a zrazu začne aspoň na chvíľku sa zamyslí, potom o mesiac si uvedomí, že vy ste mu to hovorili a teraz zase tam niečo je a tak ďalej. A to už je práve tým umením. Tuto my si tu nejaké algoritmy, nejaké teórie dávame, ale vždycky je to o konkrétnej situácii a o tom umení sa nacítiť. A hlavne, to je veľmi dôležité, lebo mne kamarádi hovoria, že ty kokos, že jak ty môžeš mať, aby som na to nemal nervy a takéto. Ja hovorím, dobre, lenže tam ide o to, že ja keď už niečo dám von, tak som si vedomý, že vždycky proste rátam s tým, že môže prísť ten útok nejakého proste typka. A že mám na to vtedy ten čas, a že viem, že si to ustojím. Radšej dám raz za mesiac niečo von a dobre, teda ideme to riešiť a manglovať sa tam, ako proste 20 príspevkov a potom neviem čo a tak ďalej. Čiže to je ďalšia vec, že vy už musíte s tým rátať, že mám tam ten čas, že to chcem robiť a že to ustojím. Čo sa týka tých predpokladov na tej základnej diskusii je to, že vôbec prvé my nemáme splnené. To je prvý vôbec základ toho, že je otvorenosť diskurzu. Že je možné otvorene komunikovať a rozprávať, to už sme si povedali, že teda nemáme, čiže už to máme oklieštené. Druhá možnosť je, druhý taký princíp toho dialogu je, že niet pravdy bez dialogu. Čiže to je to, že toto berme, že nejaká celá pravda a teraz každý z nás má nejakú čiastku tých informácií, našich osobných preferencií, subjektívnych nejakých daností
čo z tej pravdy vie. A niekto iný, možno, že nemá toľko pravdy, ale má nejakú časť niečom, ktorá je nevyhnutná, tá informácia na to, aby sme celú tú pravdu, všetci dokopy, mohli pochopiť. A preto, presne naopak, jak Hanzelová hovorí, že o pravde sa nediskutuje, hej? Však to je jedna z tých fajnových. Je to presne naopak. Vždycky je ten dialektický tandem potrebný medzi tými partnermi na to, aby sme vôbec tú pravdu zistili. Lebo zase je tam ten predpoklad, že však to je jasné, že on má pravdu. Ale pozor, aby ste aj vy nemali ten predpoklad, že je jasné, že ja mám pravdu. Hej? To je vždycky o obidvoch stranách. Toto si uvedomiť a naozaj hľadať v tom dialektickom princípe, o ktorom si ešte budeme hovoriť, že vôbec takéto niečo je možné. Čiže vždycky musí byť dialog. A čo sa zase deje? Práve, že je cenzúra, zakazovanie a tak ďalej. Čiže to je práve ten systém, prečo si hovoríme o tomto a nie iba o tomto, že momentálne systém, ale zase je pravidlo také, že systém, ktorý nereaguje na spätné väzby, je odsúdený k zániku. Čiže to môže byť aj potešujúce a deprimujúce, že oni v podstate skore alebo neskore nejako skolabujú sami so sebou, lebo to nie je možné. Proste keď vám svieti kontrolka na aute ako spätná väzba, tak vy nemôžete tú kontrolku roztlcť a tváriť sa, že ste to vyriešili. Oni, hej, cenzurujú, zatlkajú a ako, z hľadiska riadenia je to veľmi chabé. Že to napríklad tento token, keď si kúsok dreva predstavíte, že kebyže takto sme v gule, všetci sa pozeráme z rôznych pozícií, tak jeden to vidí z tej strany, druhý z tej, ďalší z tej a spolu vytvárate ako kolektívna osobnosť najobjektívnejší obraz, hej, toho objektu. Hej. A čiže jeden má, jak hovoril Verich, jeden vie to, druhý zase ono a všetky dohromady urobia mnoho. Hej. Že to znamená, aj niekto, kto má horší pohľad alebo názor, tak môže byť použiteľný v konštruktívnom zmysle na spoločný obraz. Samozrejme, pohľad na danú vec nejakého odborníka, nejakého alkoholika, hej, má úplne inú váhu. Hej. To je ďalšia vec, že môže byť názory niektorých ľudí v podstate irelevantné. Hej. Takmer až, alebo skoro úplne. Hej. A potom je ešte ale ďalší faktor, že ten názor aj úplného, v podstate takmer blázna, hej, môže byť v istej interpretačnej úrovni pravdivý. Hej. To znamená, každý výrok má svoj interpretačný rámec, svoj definičný obor matematiky sa hovorí, že kde je platný a inde nie je platný. To znamená, že aj najväčšiu absurditu si môžeme zaradiť pri konflikte s tým dialogovým partnerom do takého kontextu, kde áno, v tomto kontexte konkrétnom on má pravdu. A ja tomu tak aj povedať, že áno, v tomto kontexte máš pravdu, aby sme naskočili na zladenie tých frekvencií, ak je, ja neviem, rádio FM 94,3, potrebujeme spoločnú frekvenciu, aby sme sa naladili a mohli komunikovať. Čiže tam si definujeme, že jeho mieru chápania a jeho definičný obor, a začnem aproximovať, že jak ďaleko sa vzdialím alebo priblížim v tom dialogu, keď mu moc nadstrelím, jak sa hovorí, tak strátim ho. Hej. Keď sa príliš dostanem ku nemu, tak ho môžem príliš zase utvrdiť v jeho názore, čo tiež môže byť problém, lebo žiaden názor není úplne správny. Hej. Že na to má možno právo Boh, ak existuje. Hej. Čiže z takýchto názorov aj menej relevantných, keď mám tým, aký mám, lepší nemám, hej, tak musím z ich schopností skladať tú kolektívnu osobnosť, čo je vlastne cieľom, hej, lebo tá počítačová sieť má oveľa väčšiu kapacitu na riešenie problémov ako ten jednotlivý počítač. Ja v tom sa ešte... Ďalšia vec je, že vždy reagujeme na pointu. Čiže, ako som povedal napríklad ten príklad s tým dezinformačným médium, že tam pointa bola to, že on vlastne nebere vôbec akúkoľvek informáciu iba za to, že to je dezinformačné médium. Čiže už pointa nie je to, že predmet je diskusie, ale zrazu jeho pointa je úplne iná. Jeho pointa je, že niečo je na dezinformačnom médiu. Hej. Čiže bavíme sa, čiže toto je tvoj predpoklad, tak sa poďme baviť o tom. A vždycky je dôležité zvedomenie si tých východisk, alebo dám zase úplne iný príklad, aby to bolo také pochopiteľné, že bežne v týchto slnečkársko-liberálnych, alebo ako to slušne nazvať, kruhoch, je napríklad, že bola diskusia, že akože homeopatia, že je blud, automaticky. Homeopatia rovná sa blud, hej?
to akože tam sa nediskutuje, to už je jasné východisko moje. A iba za to, že to je nejaký mainstreamový narratív, sa to berie, že to je automaticky pravdivé. Tak, lenže tu je zase ten príklad na tomto, že dobre, to je tvoje východisko, lenže aj ty si musíš obhájiť to východisko, že prečo to tak je. A reálne tí ľudia začnú potom tápať, lebo oni, to už trošku teraz ideme zase do filozofie, oni čerpajú vlastne z materialistického redukcionizmu, čo je nejaký dominantný narratív posledných 100 rokov, hej? Ktorý sa samozrejme úplne rozpadá, ale sú predsa úplne iné nejaké svetonáhľady, kde je úplne samozrejme jasné, že homeopatia funguje. Hej? A zase je to o tom zvedomení si tých východisk, že dobre, takže za týchto okolností, za týchto predpokladov, ako hovoril kolega, to môže fungovať. A za týchto je to blúd, lebo vtedy to nemá ako fungovať. Hej? Čiže zase sa bavíme o tom dialogu, aby to bolo pochopené z obidvoch strán. Ďalšia vec je, že ako má zase, ono je to v podstate všetko o tom istom a preto ja to mám v nejakých pozíciách, že čo je prvé, druhé, ale ono to všetko platí rovnako. Nemôžem povedať, že toto je dôležitejšie ako niečo iné a stále sa budeme takto okolo toho točiť. Ďalšia vec je, že každý svetonáhľad má nejakú, jak povedal, určitý rámec platnosti, že nejakú explanačnú silu. Lenže dôležitá je tam aj nejaká konzistentnosť, praktická užitočnosť a takisto aj korešpondencia s reálnymi faktami. To znamená, vidíme to na rôznych príkladoch, jak niekto tvrdí, ja neviem, že jedni tvrdili, že vakcína je jediné riešenie, že to je jediná sloboda, jediné možné, všetci zomrieme. A teraz, jaký je tam explanačný rámec? A ako to korešponduje s reálnymi faktami. A keď sa teda nepotvrdilo to, že tento človek toto tvrdil, a ani si to ten človek za tedy neuvedomil, a ani sa za to neospravedlnil, tak akú mieru dôveryhodnosti má v tom dialogu? A zase, že sa im to tu očkovalo do tých hlav, si títo ľudia neuvedomujú. Hej, že to zrazu neplatí, čo sa tvrdilo ako jediné možné riešenie. A samozrejme ešte sa to bude tvrdiť, to je bez debaty. Ale zase naopak, môže sa stať, že druhí zase tvrdili, že každý proste zomre do roka, do 2, hociak a že všetci zomrú, čiže vakcína je istá smrť. A to sa tiež nepotvrdilo, čiže pozor na to. Čiže treba si uvedomiť, že a potom keď sa tieto dva tábory hádajú, tak to je proste hotovo. A preto tie východiska vôbec je dôležité si vždycky a stále zvedomovať. Ďalšia vec, to zrovna netýka nás a netýka sa to ani internetových diskusí, ale väčšinou tých, kde sa normálne slovne rozpráva dialogu, je, že aby mal každý vyvážený priestor na ten dialog. Nemôže iba jeden hustiť 50 minút a druhý tam 10 minút iba niečo si povie a hneď mu skáču všetci do reči. A preto ja si myslím, že reálna pozícia do budúcna je, že každý bude mať časový limit na tých diskusiách televíznych alebo akýchkoľvek, lebo už to je tak zmanipulované, že vlastne vždycky tam ten moderátor skáče do rečí a nie je možné, vlastne to úplne sofistikované, vymakané metódy sú. Ale keby má každý svojich 10 minút, 15 minút, 20 minút, to jedno, a ak ich využije a môže povedať a moderátor by to iba nejako dával slovo, tak by to úplne nejak vyzeralo. A na internete toto nie je, to je veľká výhoda internetových diskusí, že ja to tam proste napíšem, alebo kdokoľvek z vás to tam napíše. A teraz každý má čas a musí si to prečítať väčšinou, aj keď možno, že číta a potom pochopí niečo úplne iné, to je druhá vec. Ale minimálne toto je tá výhoda. Zase nevýhoda je to, že nevieme tam sa ľudia napojiť medzi sebou a povedať si to ľudsky, ale zase toto je výhoda. A každý má čas reagovať aj na druhý deň o 2, o 3. Zatiaľ čo, keď sme takto fyzicky, tak musí človek reagovať hneď. Čo môže byť aj dobré, aj zle. Dobre. Jedna vec je, že ľudia si často pýtajú, alebo mali by sme si všetci pýtať, že zdroj, že odkiaľ to máš. A nie je zdroj taký, že denní gen, to nie je zdroj, veď denní gen, jaký je zdroj denní gen? Denní gen je iba nejaký nástroj, cez ktoré sa púšťajú nejaké veci. A takisto nie je zdroj ani slobodný vysielač, alebo kdokoľvek Zemavek. Čiže ten skutočný zdroj dohľadať je častokrát veľmi ťažké. Z obidvoch strán. A ja som si dal len taký sociálny experiment, ja som si dal na Facebook, že nech mi ľudia
že ruské dezinformácie, však plno je ich, tak nech mi ľudia teda dajú, že jaké ruské dezinformácie kto zistil, že neviem, Putina, Lavrova alebo koho, že toto povedal a stalo sa niečo úplne iné. A samozrejme zareagovali tam nejakí ľudia a oni mi začali posielať linky akože na nejaké BBC a Denigen a takéto. To boli ich zdroje. Oni si mysleli, že oni to majú overené, že však oni vedia, jak to je, lebo oni mi dali tento link. No nie. To nie je vôbec zdroj. Zdroj je, že naozaj, ja neviem, mám nejaké autentické video toho človeka, pozriem si tlačovku Lavrova, hodinu a pozri sa, táto minúta, tuto on povedal, realita bola toto. 0 ľudí. Hej? Čiže, a takisto aj naopak, hej? To vždycky si musíme domiť, že to platí pre obidve strany. Že ten zdroj znamená, že reálne sa viem dopátrať do toho a toto mám tak zapísané, že keby každý rozprával iba o tom, čo naozaj vie, že je pravda, že to má overené naozaj, a vrátanie chápania, a vždycky toto dôležité, že aj kontextu a príčiny toho, čo hovorí, keby každý hovoril iba to, tak zrazu by všetci boli ticho. A bohužiaľ sa deje presne opak, že stále viacej a viacej škrekotu tam je. A ideme do takej fázy, že za chvíľu už nebude ani, že urážky a invektivy, ale už bude iba búkanie a húkanie. Hej, že už úplne zvierace, že už nebude, už iba prehučím ho. To už bude stačiť. Hej, akože už. Druhá vec je, to už zase trošku som niekde načetol, je, že pamätaj si, kto kedy klamal a kto kedy čo hovoril. Že určitá česť by tam mala byť a mali by sme si ju aj my vyžadovať. Hej? Že keď niekto 2 roky niečo tvrdil a nič z toho sa nepotvrdilo, tak aký má on mandát vôbec niečo niekomu rozprávať. Ďalšia vec je, že poznať vec znamená vedieť ju použiť. Čiže to je také príklad, že prax je kritérium pravdy. Čiže ja môžem mať nejaké teoretické vedomosti, hoci akého oboru, alebo hoci aké, či už fejkové, alebo naozajské, teória. Že teória je veľmi dôležitá vždy. Lenže tá podstatná vec na tej teórii je to, že či sa realizuje v praxi, či je uplatniteľná. Hej? Matematika je tiež len teória, ale vieme ju v praxi tú matematiku použiť. Teória, čo si myslím aj minule hovorili, že po grécky znamená pozorovanie. Hej? Pozorovanie nejakých dejov, lebo všetko sú nejaké deje, hej? Že statika neexistuje. A ich vzťahov a tendencií smerovania. Hej? To znamená, že teória je vlastne zhromažďovanie skúseností, predchádzajúcich skúseností s nejakými dejmi, či už prírodnými alebo spoločenskými. Že teória to nie je nejaká, že niečo len vymyslené. Hej. Ako je tam snaha samozrejme tie vedomosti abstrahovať. To znamená, abstrakcia znamená zhrnutie na to podstatné, čo nejakú schému robiť, že jak nejaký dej funguje, alebo skupina dejov. Hej. To znamená, že teória, takisto jak techne, v podstate je prax. Technika je preložené z gréčtiny, z koine, to je ne dnešné, ale ten starý dialekt, ktorým sa hovorilo. Tak to je v podstate praktická aplikácia techne, nejakých teoretických vedomostí, to znamená skúsenosti, či už mojich, ale v podstate aj skúsenosti mojich predkov, mojich súčasníkov, kamarátov, spolužiakov, učiteľov a tak ďalej. No a tu je tých príkladov veľmi veľa, že od akože teórie vypnutia plynu, hej, akože to je pekná teória, ale v praxi, čo to znamená do dôsledkov? Čiže vždycky, čo by sme mali my sledovať, je, že čo tým vlastne ty chceš povedať? Že ty toto hlásaš a čo vlastne to má aké následky a čo sa tým docieli reálne? Čiže jedna vec je niečo rozprávať a druhá vec je, ako to reálne bude vyzerať v praxi a či to je použiteľné. A znova sme pri tom kontexte, že výroky, akékoľvek výroky znamenajú konkrétny význam iba v konkrétnom kontexte. Lebo ja keď som tu mal v lete tú prednášku o tých kameňoch, kde je tých 500 miliónov ľudí, že je populácia. Georgetown? Georgii sú tie kamene, však to nie je podstatné, ale tam je vlastne veľa ľubivých presne je tam frázy, s ktorými sa v pohode viete stotožniť. A keď si pozriete Agenda 2030, tak vám garantujem, že drvivá väčšina z tých vecí sa vám bude pozrieť, že to je skvelé, že však áno, že to by sme si prijali takto, aby fungovala spoločnosť alebo čokoľvek. Ale už
to sú tzv. Tie deklarované ciele, že takto sa to deklaruje a akože takto je toto ľubivé, takto to pekne natriem, ale potom už tie zamlčané ciele a ten kontext je taký, že vlastne ide o depopuláciu. Hej? Že to už je tam akože len tak medzi rečou, ale realita je taká, že ide napríklad do depopuláciu alebo že to bude nejaký elektronický koncentrát a tak ďalej. Čiže a mnoho vecí je takto, že keď niekto rozpráva v tých diskusiách, tak akože on také všeobecné floskule dáva a vypočujú, áno, super, dobre. No, politici to tiež vedia, super toto. Lenže potom už v tom konkrétnom, že dobre, ale čo to teda znamená, povedz konkrétne, tak zrazu zistíte, že to je psychož nejaký. Keď chcete niekoho podviesť, tak mu nakecáte niečo pekné. Ten jed, schováte tú kvapku jedu do toho veľkého pohára, alebo to je, kde ti hovoria to kako, dáte veľa šláčky, aby ho zjedli a čerešničku. Takisto aj v tých mnohých tzv. Svätých knihách je tam strašne veľa dobrého, krásneho, lásky, všetkého, ale tie kľúčové trigger pointy, ak sa moderne po slovensky hovorí, alebo míny, ich tam není veľa a sú na kľúčových pozíciách. Hej. To znamená, že identifikovať ich ako odborne to není až tak zložité, ale bežného človeka není ľahké rozlíšiť, že kde je to zamínované. Hej. Čiže to podanie, alebo ak sa hovorí predanie tej informácie, to je kľúčové, že čo tam on naozaj zamýšľa a čím to zaobaluje. Ak nemôžete ľuďom potrebovať, že chceme vás otročiť, hej, alebo chceme vás zabiť, tak musíte im to pekne podať. A čo sa týka tej populácie, čo je jeden z hlavných cieľov tej globálnej agendy, tak v podstate znova z technického hľadiska nie je taký problém, aby podľa sú prepočty, že 15 až 16 miliárd v pohode Zem uživí, že samozrejme, keď tam nebudú mať malá skupina obrovskú nadspotrebu, jak je Západ, ktorý spotreboval zhruba 20-násobok bežnej populácie. Západ tvorí nejakých 8%, s priamými kolóniami okolo 20%. To znamená, keby sa tam znížila spotreba, tak je dostatok to pre všetkých. Takisto tie krivky hovoria, že každá populácia kulminuje v nejakom optimálnej nasytení tej ekonomiky, ktorú obýva. Dám to niekde na 15-16 miliárd kulminuje, že sa prirodzene stabilizuje tá populácia. Keď si vezmete každý tzv. Vyspelý štát, ktorý je technologicky zabezpečený, tak teda ten rozvoj technológií dostalo istú úroveň, tak populácia vždycky sa automaticky stabilizuje, prestanú sa rozmnožovať. To je jedno, či je to v Európe, v Ázii, v Afrike, v Južnej Amerike. To nastáva, to vidíte, Západná Európa, Nemecko, Francúzsko, Tajván, Japonsko, akékoľvek štáty, že to potom ďalej tam dokonca prichádza k istému prepadu. A takisto sú také známe sociologické javy, že keď je napríklad mestá, tie megapolisy, tak populácia tiež to pohľcuje, oni síce rastú, ale na úkor svojho okolia. A ľudia tam blbnú, lebo to je keď do mraveniska, ktoré je pre 5000 m2, pre 5000 mravcov, a dajte ich tam 50 000. Začne mutagenita, patologické správanie a tak ďalej. To už v starom Egypte, v Ríme, v Atenách sa riešilo, že sa kumulovala tá populácia do tých megapolisov a vlastne ten odpadný produkt tej lúzy sa používal na expanziu, lebo tí sa vždycky rekvirovali do tej armády a tak ďalej. Že to sú všetko sociologické javy alebo deje, fenomény, ktoré keď si poskladám do konkrétnej konštrukcie a prognostiky do budúcnosti, tak viem vypočítať pomerne presne. A to je známe, to je v podstate nielen odborne, ale už aj laicky známe, že kto sa o to zaujíma, že v ktorých bodoch, na ktorých počtoch, v ktorých časoch kulminujú tie krivky. Sú dokonca prepočty, ktoré hovoria, že pri rozumnom hospodárení, pri fokuse ekonomiky na základné materiálne zabezpečenie a dlhodobé produkty, to znamená, ktoré nekazové, tak že 20 až 30 miliárd to sú horné hranice, že Zem by mala viac menej bez problémov uživiť. Čiže otázka tej depopulácie je čisto politická otázka tých tzv. Elít, že oni chcú tie zdroje, ale všetky pre seba. Znamená, oni už pri tej miere automatizácie nepotrebujú viac otrokov,
pretože potrebujete pár desiatok alebo 100 000 inžinierov na zabezpečenie ich pohodlia, aby sa cítili v podstate ako bohovia, že môžu všetko, hej, a môžu konzumovať všetko. A tí ostatní im to len vlastne konzumujú tí bývalí otroci, hej, lebo kedysi podľa toho, že koľko mal ten oligarcha alebo ten feudál otrokov, podľa toho sa jeho moc a jeho úroveň života počítala v podstate, hej, podľa počtu otrokov. Teraz to už viac neviem, stačia roboty, pár inžinierov na adminov, na spravovanie toho, prípadne niečo na vývoj, keby potreboval. A ostatní sú, jak sa hovorí, obsolete, sú určení na likvidáciu. A otázka je len v tom, že či dolikvidovať, jak rýchlo, tak aby to nezbadali, jak sa varí tá polievočka s tou žabkou. Ale väčšinou je to zhruba tie 2-3 generácie a všetkými tými metódami toho genderu, nerozmnožovania, potravín a proste všetky tieto nástroje, tie paletky, keď si vyberete ten remeselník, si tú paletu, kde máš šrobováky, kliešte a všetko, máte tie nástroje, keď tvoríte ten výsledný produkt, hej, to znamená depopuláciu, aby tie zdroje, ktoré vám zožierajú, tie kobylky nepotrebné, aby boli len pre vás, hej, pre tých pár vyvolených tú skupinu. Čiže to je za to agendu, pričom to není vôbec potrebné, akože nutné, hej. A oni sa snažia presvedčiť to stádo, že sa musí akože obetovať, že zomrieť, aby sa nás pár jedincov malo dobre, hej, teda, že oni z ich pozície. Že to je ten základný politický message a ten je vlastne zaobalený do toho, že je to dôstojná, správna, dobrá spásanosť, že je to vlastne nevyhnutné, hej, tak či tak, hej, že pre každú cieľovú skupinu sú iné skupina argumentov, hej, vyfabrikovaných. Ale realita je taká zhruba, akože čisto teraz ako prísne z vedeckého pohľadu. Takisto, čo sa týka tej uhlíkovej stopy a tej agendy ekologickej, to je ďalšia téma, že to sú väčšinou úplne slepé smery a dôvody sú úplne inde, že je to vo nastavení finančnej politiky a podpore konzumu a takého konzumu, ktorý je krátkodobý, s krátkodobými cyklami, to znamená tie všetky prepáčením výtka, hej, ktoré sa zabudovajú systematicky, aby sa tie produkty aby sa devalvovali rýchlo, aby som sa povedal. Dobre, ale to už zachádzame. Že v podstate toto je práve tá ich agenda, lenže my ľudia a v rámci teda KSB je iná agenda globalizácie, o ktorej teda sme hovorili tiež vlastne v časti, že nemusí sa tá depopulácia riešiť, len to by sa ľudia museli stať ľuďmi, lebo keď zveri a opičiaci prežerú tú planetu, tak logicky, že keď ste nadutý a morálny elitár, tak ich chcete reálne vyhubiť. Proste. Ale tá druhá možnosť je ísť cestou ľudskosti. No ale vráťme sa teda k tým princípom dialogu. Mňa napadlo, že jak sme rozprávali o tých, akože keď sa niečo krásne ako doma šlíček dá, tak je ten film Prezident, hej, Zelenský, čo mal na Ukrajine natočil ten film Prezident a teraz sa to bude na Slovensku premietať, akože aby sme ho zbožňovali aj my. Tak to je práve to, že sa krásny príbeh dá, proste jak to on zvládol, proste od nuly sa vypracoval a zničil oligarchiu na Ukrajine a to bola taká PR kampaň, že proste ľudia uverili, že herec, ktorý hrá prezidenta, bude dobrý prezident. Hej? A teraz to isté sa ide skúšať na Slovákov, že herec, ktorý hrá prezidenta, majú Slováci uveriť, že on je tiež dobrý prezident. A proste tak, keď máš slepé črevo, tak choď Marošovi Kramárovi, lebo hral ordináciu v Ružovej záhrade. Asi taká je to úroveň. Úplne rovnaká. Čiže, ale, hej, toto všetko tam platí. Proste podvedomé stereotypy a proste nejaká emočná, pozitívna väzba tam je a zrazu už, čo ty rozprávaš na neho a neviem čo. Hej? Stále tie isté techniky, len milión iných spôsobov. Ďalšia vec, čo tu máme, je, že nemať dvojaký meter. A to je vždy dôležité, práve tie príčinno-následkové vzťahy a kontext, aký je, že, ja neviem, taký príklad, že Kotleba, keď pred 10 rokmi behal niekde šaškoval v rovnošate, tak odtedy je fašista proste ten najväčší fašista. Už jedno, čo spraví Kotleba, je proste fašista a hotovo, hej. Na Ukrajine tam 8 rokov vraždia deti, hajlujú, s faklami behajú, oslavujú všetkých nacistických zločincov, proste nevidím to, tam to neplatí, hej. Čiže to je vždycky ten pokrytecký dvojaký meter, ktoré treba proste tieto veci zvedomovať, hej. A vedieť to, že ako náhle má v dialogu dvojaký meter, tak už nevedem dialog, už vedem nejaké superenie a chcem si pretlačiť nejakú akože tú svoju pravdu.
Čiže pozor na to, na tie dvojaké metre. To je v podstate, o tom je celá propaganda, je o dvojakých metroch. Ešte k tomu vedomiu. Tomu uvedomenie si nejakých procesov, alebo teda po slovensky proces sa povie dej. To vedomie má obmedzenú kapacitu, nejakých 15 až 16 bitov za sekundu a to je rýchlosť kinofilmu v podstate, že preto kinofilm má nejakých 24 obrázkov, lebo je tam istá redundancia, to znamená, aby tam bola rezerva. Hej. A keď to klesne po tých 16 obrázkov za sekundu, začneme vnímať jednotlivé obrázky, tak sa dá pekne pokusom určiť, definovať hranica ľudského vnímania, jeho vedomia. Hej. Že koľko objektov dokáže vnímať, hej, za sekundu. A to ľudské podvedomie, to je nie že násobné, ale rádovo vyššie. Hej. To sú miliardy informácií, ktoré dokáže spracovať. A vedomie slúži vlastne na riadenie podvedomia. Hej. Podvedomie je super počítač, hej, ktorý máme k dispozícii, o to viac, keď funkčujeme narábať s kolektívnym podvedomím, hej, ktoré má ešte rádovo proti tomu jednotlivému podvedomiu. To je vlastne super počítač, ktorým disponujeme, ale ho málo kto ho vedome nejak viac akože riadi alebo používa. Nie, že vedome používa, ale vedome riadi. Hej, že jeho výsledky spracovania, že používa v praxi. To je z časti, to súvisí s tým, čo hovoríme intuícia, ale ľudia si potom pletú intuíciu s emóciami. Hej, že on príjma predspracované moduly z toho podvedomia a považuje ich za reálny výsledok, hej, ale pritom to môže byť riadené týmto, ako to v podstate to má ako produkt emócií a nie intuície, to si pletú. Tam je mechanizmus algoritmika, ak sa to dá identifikovať. Ale to som len chcel, že k tomu vedomiu, akým spôsobom, že ten človek si vlastne z tých množstiev informácií, trik je v tom, že, ktoré mu prichádzajú z jeho vlastného podvedomia, z toho kolektívneho podvedomia, alebo teda od Vismajor priamo, aby tú, ktorá je momentálne aktuálne dôležitá, vedel vyselektovať. Hej? Že to je vlastne ako kompas, ako navigátor vedomie, že nezaťažovať ho príliš spracovaním nejakých veľkého množstva informácií, to, čo si na kurzoch vyžadujú manažeri, a im ústreliť z toho dekel. Hej? A potom končia často na psychiatrách po špecializovaných školeniach. Ale úlohou vedomia není teda rozširovať svoje vedomie, aby človek mohol čo najviac procesov naraz spracovávať. Hej. To je veľký omyl, akože týchto školiteľov, ktoré potom spôsobujú paseky aj u politikov, vlastne ich tak zombifikujú. Ale úlohou je nechať to na tých 15-16 bitov, jak to je normálne, hej, ale sústrediť sa na korekciu chýb v podvedomí, v algoritmike svojho podvedomia a kolektívneho podvedomia, hej, ktoré ašpirujem ako trebárs admin alebo programátor korigovať, hej, ako človek. Hej. Čiže toto je úlohou vedomia. Hej. Ešte vedomie, samozrejme, dá sa rozšíriť. Hej. Z tých 15-16 bitov dokážem ho v tranzových stavoch, to sú špecifické technológie, či už chemicky akože rôznymi prípravkami, čo aj psychiatri používajú, hypnózou, mechanickou, meditáciou a tak ďalej, na 10, dokonca na 20 tisíc bitov za sekundu. Ho dokážem rozšíriť a vtedy dokážem vnímať obrovské množstvo informácií, tak keď sú v raušoch, na drogách, psychedelikách a tak ďalej. Tiež to sú podobné stavy. Ale tam sa vlastne rozbije hranica medzi vedomím a podvedomím. Vlastne si ju odpália na chvíľu. A potom to často pretečie, sa zmieša a nie sú schopní niekedy sa vrátiť nazad do normálneho stavu. Zostanú v dlhodobej psychóze tí ľudia. To je veľký problém riešiť aj u kolegov psychiatrov, že jak takýchto ľudí vráti nazad, hej, po tzv. Bad trips, ktoré majú, alebo po špecifických školeniach manažerských a teda politikov ako manažerov, keď školia. Čiže toľko len k tomu vedomiu a ochrane. Vedomie je vlastne firewall oproti týmto kolektívnym egregorom a vlastným podvedomím, že ktorým kontrolujete ten prechod. To je ako keby colnica. To je jeho úloha. Nie kontrolovať vedome tie procesy okolo. Na to potrebujete, ono slúži zároveň aj na tú automatizáciu teda optimalizáciu tých algoritmov podvedomí, ktoré to na podvedomej úrovni kontrolujú. Tak aj u dobrého manažera. Ale to už zase ideme do inej témy. No, to by sa dalo. Vráťme sa k tomuto. Jedna vec je, ako nie je to zase nevyhnutý predpoklad, ale keď niekto niečo robí, že dlhodobo a profesionálne,
je predsa len šanca, že vie viacej ako nejaký proste typek, čo si niečo prečítal, alebo nejaký alkoholik, ak sa hovorí a tak ďalej. Ale zas pozor, aj ten človek môže byť zneužitý. Že on je napríklad, bežne keď sa na tému určite jeho profesii rozprávať, tak proste vidíte, že fakt, že rozpráva keby normálne všetko a viete s ním súhlasiť. A potom zrazu sa stane niečo, že ten istý odborník a profesionál, čo všetko presne dávalo zmysel, zrazu niečo povie, kde pozeráte na, že to nie je možné, hej? Že niečo sa v ňom zrazu vymení a rozpráva niečo iné. Čiže pravidlo je také, že áno, väčšinou tí odborníci majú väčší prehľad a keby názor majú fundovanejší, ale pozor na to, že predsa len trpia oni svojimi stereotypy, ako sme povedali, nejakými tými narratívmi, ktorí zase predpokladane žijú, sami aj nevedia, alebo teda tiež môžu byť aj uplatení. Alebo proste jednoducho tlačení, vydieraní. Ja som to nechcel povedať, ale to je ideálny príklad. Proste, keď sa bavíme o všetkom možnom inom, tak krčmery proste vidí, že áno, že proste fajn. A zrazu, keď príde na to, tak úplne. Hej. A tam zase, čo sa robí? 7 titulov má, tak zase proste ten dáv, ktorý je podľa svätých písien alebo podľa nejakých autorít žije, tak hovorí sa, on má 7 titulov, čo mi tu ty chceš rozprávať, tak on je proste odborník. A už sa vôbec nerieši zase ten iný princíp toho dialogu, že domysleť veci do konca a pamätaj si, kto kedy klamal. Hej? Čiže preto je to, vravím, tie princípy všetkých spolu súvisia. Na to, že ako dopraviť tú mínu, je napríklad Istanbulský dohovor, podľa mňa. Áno. Tam do krásnych ochrana žien a neviem, jakých násilí a toto tam zabalia proste tú kontrolu tých občanov. Áno, presne tak sa to robí, ale vždy vo všetkom. Právomoc tých nejakých inštitúcií rozhodovať o tom treba, akože, čo môžu robiť nejaké štáty celé dokonca, úzké skupiny ľudí. Všetky tie dohovory sú na tomto, to je milión príkladov, je hocičo. Americké základne, hej, akože obranné, neviem čo, ale keď už tu budú, tak viete, ale my máme zmluvu a toto už sme tam proste schválili a viete, to nemôžeme porušovať zmluvu, keď sme partneri takýto. Hej, že už vždycky to takto je cez jeden princíp stále rovnako. To trojský koník sa to volá. Že treba si vždycky uvedomiť, že ten koloniálny západ, ktorý tu dominuje posledných 400-500 rokov, a ten otrokársky systém, ktorý prevzal z Ríma, ktorému sa odvoláva, tak on v podstate klame vždy. Hej? To je, nechcem teraz tá oživá otázka ohľadom cigánov. Sú cigáni, ktorí sú fakt v pohode. Hej? Ale väčšina cigánov, to je, nie že mentalita, ale to je v tej kultúre, že oni proste rozmýšľajú inak, hej? Tak jak niektoré národnosti, a že tam okradnúť toho necigána, tak je, nie že v pohode, ale je v podstate žiaduce, hej? Alebo nejak ho podviesť, že zjednodušujem to trochu, ale isté také princípy tam sú. No a ten kolektívny západ tam robí aj dobré veci. Aj tie technológie, ktoré boli vyvinuté stále ešte väčšinou tam, ktoré dneska používame informačné technológie, tak sa dajú aj rozumne použiť. Ale ako náhle nejaká konferencia, nejaká takto iniciatíva, tak oni už dopredu rozmýšľajú, že jak by to použili na skrytie nejaké iné agendy, ktorú tam podsunú. Že návonok sa to tvári nejako a vždycky už tam treba, nie paranoicky, ale z princípu hľadať, že čo tam zase páchne. Že určite tam niečo bude páchnúť a že čo to je. To znamená, to je preto, aby sa to dalo vyseparovať, tiež moderné slovo, že čo z toho je použiteľné a odminovať. Že my to môžeme prebrať, treba aj tu na Slovensku, vlastne všetky tie agendy, ale musíme to odminovať, odvíriť a dávať pozor, že čo tam je zlé a potom to použiť, aby sme sa aj návonok tvárili, akože chrumkaví, že jasne, však my to robíme, toto a na to sme zahodli, ale toto sa nám nezdá, že na to musíme ešte podiskutovať a ťahať tú diskusiu, blá, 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 že nebrať to nikdy jednak iné, ale to rozumné odtiaľ použiť a vykúchať to z toho, ako chirurgicky to presne vyrezať, čo tam nie je v poriadku. A to treba chápať dlhodobú prognostiku tých procesov sociálnych, ktoré bežia a z toho si to vlastne pre seba našiť na mieru. Ale to isté platí aj o iných kultúrach, nielen o západe, aj o Číňanoch, aj o Rusoch, o Indii, všelakých indických voodoo masta, technológiách guru, tak treba to tam tiež vyseparovať, že čo by mohlo byť objektívne a nie len pre nás, ako pre Slovákov, Čechov alebo čo, v pohode, ale proste v prvom rade objektívne, globálne v pohode a potom aj samozrejme pre nás, lebo tu keď chceme prežiť ako národy.
A toto je v podstate to najpodstatnejšie, čo sme si chceli povedať ohľadom tej cenzúry a možnosti komunikácie. Čiže komunikovať sa dá ešte veľmi veľa a práve táto cenzúra, práve to je vždy ten efekt tzv. Tej opičej labky, kde síce akože chce cenzurovať niekto, ale naopak to prinúti ľudí komunikovať vedomejšie, zrelejšie a profesionálnejšie, že nakoniec tá cenzúra nám môže pomôcť v tomto. Čiže treba brať aj toto ako výzvu a naozaj ísť do tých výmen tak, aby sme mysleli na tieto veci, na tie princípy, ja vám to môžem keď tak aj poslať. Sú o tom aj nejaké prednášky ďalšie, aj napríklad ja mám jeden článok o egregoriálno-matričnej demokracii, kde sa to zase trošku viac tak podrobnejšie, odbornejšie dá osvojiť a tým pádom jednoducho budete informačne a metodologicky zdatnejší ako vaši partneri a môžete toho vášho kolegu potiahnuť. Nechceme ho zadúpať a bojovať s ním, ale naopak to je na tom to, že na Slovensku nás tak málo, že my potrebujeme jednoducho aj ich. Bez nich to proste... Výhoda. To je veľká výhoda. Bez nich to nedáme a musí nás byť určite kritické množstvo, jak sú tie sociologické prahy a na niektoré zmeny jednoducho my potrebujeme aj z ich, aby sa tí najrozumnejší, najinteligentnejší, najslušnejší aspoň nejaká tá ich časť proste uvedomila a prehodnotila. Práve to je to, že keď sa oni začnú ozývať, že sa odpoja a začnú, tak vtedy máme tú možnosť. To je v podstate asi jediná cesta pre Slovensko. Sme odsúdení k spolupráci. Sú veľké národy, ktoré si môžu dovoliť nejakú časť separovať alebo proste ju dať, tak sa hovorí, do karantény kvázi. Ale my moc až tak nie. Že to znamená, že môžeme ísť druhým príkladom. Že my tu v podstate možnosť nemáme, to znamená, musíme hľadať lepšie možnosti.